Dobrovoľní hasiči z takmer celého Žilinského kraja sa dnes stretli na pôde futbalového ihriska na Kysuciach pod Vysokej, aby si zmerali sily v požiarnom útoku. Účasť bola dokonca medzinárodná. Na Severoslovenskej hasičskej lige sa zúčastnilo takmer 40 družstiev. 7 dobrovoľných hasičov musí na dráhe 80 metrov spojiť hadice, nasať vodu, dopraviť ju do prúdnice a trafiť terč. A to všetko čo najrýchlejšie. Najpodstatnejšie je samozrejme tá súhra tých 7 ľudí. Nemôže zaváhať ani jeden človek. My to bereme spíš ako tak, že je to jakási výchova těch malých. Šikovnosť dobrovoľných hasičov je porovnateľná s tými profesionálnymi. Tvrdý tréning ale nesmie chýbať. Družstva trénujú v našom prípade 2-krát do týždňa. Tí profesionáli rádi přijímají ty, které jsou dobrovolné, protože oni už mají nějaké to zázemí, neberou to jenom jako práci, ale pracují opravdu srdcem. V požiarnom útoku súťažia aj mladé dievčatá a ženy. Svojou rýchlosťou sa nedajú zahambiť ani pred tvrdými chlapmi. Podmienky máme v podstate rovnaké, len čo sa týka odmeňovania, tak to nie je vyrovnané. V útoku sa ale neodpúšťa žiadna chyba. Hosťujúce družstvo z Podvysokej ju žiaľ urobilo. Jeden človek narazil našim zaváhal mierne a už sa to potom odzrkali v neplatnosti pokusu. K 145 pohárom domáceho družstva tak dnes ďalší nepribudol, no v každom prípade domácim patrí veľká chvála za perfektnú prípravu súťaže. Z Podvysokej pre televíziu Joj Andrea Lukovičová.